Ak nemáte vlastnú studňu, pripravte sa na to, že siahnete hlbšie do peňaženky. Vodné a stočné totiž opäť pôjde hore. 14 vodárenských spoločností malo čas do dnešného dňa, aby poslali úradu pre reguláciu sieťových odvetví svoje návrhy na nové, teda vyššie ceny. Za posledných 10 rokov sa ceny za vodu už strojnásobili. Väčšina vodární návrh na zmenu cien doručila. Výnimkou je Bratislavská, takže v hlavnom meste voda nebude drahšia. V ďalších regiónoch by mohlo ísť až o 7% nárast v prípade pitnej vody. Ceny sú na Slovensku rozdielne, najviac platia odberatelia východoslovenských vodární. Najlacnejšiu vodu majú v Trnavskom kraji. Za posledných 10 rokov sa už ceny v podstate strojnásobili.